Robíte kompromisy v živote? Všetci musíme robiť kompromisy. Kompromis je každodenná vec. A v čom je podľa vás taký nesmierne dôležitý? No, aby sme medzi sebou vychádzali, aby sme dokázali žiť medzi sebou, aby sme dokázali pracovať v rodine. Kompromis je proste na každom dni. A ste poznali alebo poznáte človeka, ktorý napríklad nechce robiť kompromisy, že sa úplne vyhýba tomuto, že proste keď povie a chce, aby bol pojal? Takých ľuďom sa zle žije. Takí ľudia majú problémy, potom sú aj depresívni, čiže ono to pramení z toho psychického nastavenia a kompromis je psychické nastavenie, hej. Čiže ten kompromis je dôležitý a sú aj takí ľudia, ktorí sú tvrdohlaví, hej, to je obdoba názvu, hej, som tvrdohlavý, čiže nechcem robiť kompromisy. Takže ono, tie kompromisy tvrdohlaví ľudia nerobia a takých poznáme tiež. A povedz mi, s deťmi si aké kompromisy museli robiť, trebárs? Čo ste používali? S deťmi kompromisy. Proste dieťa, ak máte rád, tak ten kompromis s vás samozrejme vyjde. Hej, chce niečo dieťa kúpiť, hej, tak nebudem robiť nejaké, že nesmieš a nekúpim a takto. Je tam nejaká miera určite. No a ak každý rodič je určite kompromisný na svoje dieťa, aj teda na iné. A tak naposledy si aký spravili trebárs? Čo si tak pamätáte, že ste tam trošku museli si tak uhnúť treba z tých svojich nejakých, že toto som chcel, ale tak teda, aby bolo dobré. No tak niečo v manželstve, tam je najväčšie kompromisov. Nejaké črepníky, vyvýšené záhony. Nechcel som to robiť, nechutilo mi to, proste nemal som z čoho. Nakoniec po nejakých dvoch týždňoch som z ničoho nič išiel popri jednej píle, na ktorá mala vyvýšené záhony. Hneď som zastal a prekvapil som manželku, že som to doniesol a už som to aj spravil. Hoď mi to veľmi, veľmi sa mi to nechcelo. Robíte kompromisy? Určite. Kedy si urobili naposledy? Naposledy. Aký? Naposledy? Ak asi teraz asi naposledy u klienta posledného a tam sme spravili kompromis nejaký s cenovou ponukou, takže určite nejaké kompromisy vždy sa dajú spraviť. A prečo sú podľa vás dôležité? Tak ak niekto niečo chce a jedna a druhá strana majú rozdielne názory a nájsť tú spoločnú cestu je vždy dobré, si myslím. A poznáte aj takého človeka, ktorý vyslovene nie je, treba presne tvrdohlavý a povie si, že nie, keď to nemá byť po mojom, tak vôbec. Poznáte taký? Určite sú, ale nenapadne mi momentálne nikto. Že či sa nikdy stalo s takým človekom, ste prišli do nejakého presne práve takého stretu, kde vôbec nebol prístupný na kompromis, že čo vtedy robíte, čo vám pomáha, ako sa dohodnú s takýmto ľuďmi? No, ak stretnem takéhoto človeka, čo je silou mocou nie, tak nie, idem ďalej, nie, nezaťažujem sa tým určite. Robíte v živote kompromisy? Hej, ja si myslím, že hej. Že, no, nad veľa vecami sa viem pozniesť, ale beda tomu, kto ma rozčúli. Tak hurikán, lebo ja som typický bík a potom to už tak akože triesky lietajú, keď ma už niekto dočertí. No. A s kým si naposledy urobili nejaký kompromis? Alebo v čom? Ja neviem. Tak snažím sa, viete, ale ja sa stretávam s takými ľuďmi, čo si rozumieme. No a tak čo sa pozdravím, alebo nejaké slova poviem, že to ničomu, ale ja sa nestretávam s nejakými, že by sme sa, no, že si nerozumeli. Raz jeden bola, čo popustí, raz druhý a ide to. No. A sú pre vás, teda podľa vás dôležité pre život kompromisy? Áno, áno, že nemôže byť len po mne. Nie. Tak. A treba pri deťoch si tiež používali takto, že alebo to bolo skôr také direktívne, alebo ste tam mali ten priestor? Mala, lebo ja mám len jedného syna a on keď ma aj na ulici nahneval, tak som si vždy povedala, že ja nebudem ho na ulici plieskať a pokiaľ sme prišli domov, tak bolo po bitke. No, takže viete, že no, tak ak som ja ho udrela 5 razy za život, tak to bolo veľa, keď bol malý a povývádza všeličo. A keď tak trebárs nechcel si písať úlohy, a tak ako ste ho motivovali? To sa jednoducho nedalo. Nedalo, lebo on, aj keď som sa spýtala jeho spolužiakov, že
prečo nemá v domácu úlohu, a mu hovorí, že teta, my sme mu aj hovorili, aby si odpísal, ale nie, cez prestávku. On si jednoducho od druhej triedy nepísal v domácej úlohy. Vždycky na poprázdninách, po jarných, po jesenných som mala poznámku, že mal na to celý týždeň, že on si nenapísal úlohu. No čo s ním spravíte? A s tou školou ste potom aký kompromis spravili, aby to trebárs neriešili, alebo aby to mu nezhoršilo trebárs známku, alebo ako ste to... Nezhoršil, lebo on sa dobre učil. On sa dobre aj na strednej, on išiel aj na vysokú, no takže on sa dobre učil, len so, on, keď sa písal diktát, nadĺžne na mekšie nemal peťku, lebo on to nepísal. No a jednoducho to, ja neviem, ako sa to narodilo, ale no taký bol proste. No, že... A treba, museli si niekde na úradoch, alebo urobiť niekde nejaký kompromis? Na úradoch sa si myslím ani nedá kompromis spraviť. Prečo? No a keď vám príde nejaký dopis, viete, že máte niečo zaplatiť, alebo toto, no musíte to spraviť. No, čo tam nariešite? Nič? Nič? A treba sa, presne ako ste hovorili s tými priateľmi, tak a sa vám nestalo, že ste prišli do nejakej diskusie, kde to bolo vyslovenie, napriek tomu, že ste chceli, aby bolo možno po vašom, že ste tak museli ustúpiť možno pre niekoho iného? Áno. Prišla som na to, že viete, že aj oni môžu mať pravdu. Nechala som si to uložiť a hotovo, že tak, že celý život musí byť aj o kompromise, si myslím, že lebo taký človek zle skončí, čo len po ňom musí byť. A stretli si takého, poznáte takého, ktorý si ide aj tak, že svoje, napriek tomu, že možno naozaj tá väčšina hovorí inak, ale on si dúbka posmel? Ja mám také šťastie, že sa stretávam len s dobrými ľuďmi. A viete, že no naozaj ja nemám takú skúsenosť, že by to také bolo. No, že...